Vítajte v Heroes Parku. Som veľmi rada, že ste sa rozhodli stať sa ako my všetci hrdinami tohto Silvestra. Moje meno je Alex a ja vás budem celým týmto školením sprevádzať a naučím vás, čo znamená stať sa naozajstným hrdinom tohto Silvestra. Neviem, či si to uvedomujete, ale práve vy ste ten článok, ktorý vytvorí ten najkrajší zážitok z nového roka našim zákazníkom, pretože všetci si uvedomujeme, že na ohňostroji je niečo zázračné, čarovné a úžasné. Je to ten moment, na ktorý čakajú niektorí celý rok a práve vy im môžete splniť naozaj všetkých túžby. Na týchto videách sa naučíme, ako sa spýtať zákazníka, aby ste zistili všetkých potreby a ponúknuť im produkty, ktoré naozaj budú potrebovať. Naučite sa rovnako, ako zaujať a komunikovať so zákazníkom, ako sa správať, čo robiť, čo nerobiť na prevádzke, ako spraviť ten balíček toho zákazníka ešte viac, lebo neviem, či si to uvedomujete, veľa zákazníkov nemá naozaj v hlave, čo všetko naozaj potrebuje a dozvie sa to doslova v hodine 12, keď všetci strieľajú a jemu chýba práve ten jeden produkt, ktorý ho potom trošku škrie na srdci. Takže dúfam, že si to so mnou užijete. Ja vám dám všetko, čo som sa za 10 rokov pôsobenia v tejto firme naučila a naučím vás byť tými najlepšími predajcami ohňostrojov na svete. Krásny deň!